Potom vysvetlíte prečo ste mi toto odovzdal. Takže rozhodne zariadenia sú ucelený súbor. Čakám na vaše vysvetlenie. A to je taký pôvod si skúpiť výklad? Není bohatý. Počúvajte, Maško. Ja vám to... Chcem povedať, že nemáte 40 centov na výklad? Tak to nemáte na tejto škole potom čo robiť? Tak prečo ste tu? Ja som prišiel študovať. A čo ste prišiel študovať? Bežníky. Bežníky. A toto? Chcete mi povedať, že táto čiara vám vychádza z tohto úbežníka? Ten úbežník, to je... No, tu bol dlhý úbežník. A ja som vám povedal, že si máte zvoliť. Tuto ste to pochopil. Jeden úbežník na jednej strane a druhý na druhej. Tak to bude na dva? Ja som počul. Dva ste povedal. Len kvôli tomu úbežníku. Čo tu mám iné zle? Vy povedzte tam to. Dobre, mám vám to napísať? Čo tu mám iné zle? Ja neviem, Dobre, čo by sa tak. tam mali. Za prvé, mám to písať v odrážkach, vodoch alebo odrážkach. Dobre. Úplava. To už máte hneď dostupné horšiu známku a stupená pol. Tak mám dva. Mali by ste dva. Dva mám. Roma výklesu. To už máte hneď za tvý. Tak tu mám. No, to je dobré, tu je dobré. Tu je dobrá, to ja ako netvrdím, ale plus ešte nedodržanie zadania. Jak som nedodržal na zadanie? Lebo ja som vám povedal, že máte zvoliť dva úbežníky a nie tri. Tak mám 4, no. Stále prechádzam, nie? Stále prechádzate, pokiaľ si tam ešte niečo nenájdete. A čím som vám povedal, že to máte robiť? Že to máte robiť sa úzkou? Alebo že to má byť tužou? Čo si myslíte? Čo som vám povedal? Nerozumiem. Nerozumiem vám, čo hovoríte. Tu. Máte pravdu. Ďalšia odvážka, viete, aká bude? Neviete? Ani nemusíte vedieť. Lebo viete, čo vám tu napíšem? Tak si skúste citnúť. Nemal tu. Ja sa vás pýtam na známku. 4 to nebude. Stačí 3. Chceli ste dvojku, ale ja som vám vysvetlil, že na dvojku to nebude. Vám napíšem toto. Nedostatočne. A neprechádzate. Neprechádzate. Rozumiete mi? Tak. Čo ste si dovolil voči mne? Ja pošleš do nej ten papierik? Do 21.3.2012 prerobiť. Dobre, ideme, dokážem, že ja sa neviem s vami. Čo som spravil? Dokážem, že není to tužo. A ja mu idem ukázať tento váš výkon, ktorý ste mi odovzdal, dobre? Čo ste povedal? Poďte, ty stají. Toto jsou poslední filmové záběry Adolfa Hitlera. Byly pořízeny 20. března 1945. 30. dubna spáchal vůdce sebevraždu. V hlášení Wehrmachtu z 1. května 1945 nebyla o jeho smrti ani zmínka. Stálo tam jenom, že obránci hlavního města bojovali do posledního dechu, pevně semknuti kolem vůdce. Dobre, tak sa ideme porozprávať za pánom riaditeľom. Nejdem. Som s vami Nejdem sa skončil. rozprávať za nejakých pánov riaditeľov. Pozrite sa, aha, tuto ste.
Moško. Mám sa naučiť klesiť, až potom mám machrovať. To som povedal už. Ale poviem to aj vám. Sa naučiť klesniť, až potom zo seba machla.